Je štvrtok 25. augusta, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák vyhlásil, že spolu s americkým kolegom Gabrielom Escobarom vynakladajú maximálne úsilie, aby sa zamedzilo nepokojom na Kosove, a očakávajú, že 1. septembra prebehne všetko bez incidentov. Povedal to po schôdzi s predstaviteľmi Srbskej listiny a primátormi zo severa Kosova a Metochie. V misii pokračujú dnes od popoludnejších hodín v Belehrade, kde sa stretávajú s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Lajčák je optimista a od oboch strán očakáva kompromisný prístup k navrhnutým opatreniam. Líder strany SNS Aleksandr Vučič vyhlásil, že vie, kto bude mandatárom na zostavenie novej vlády, ale z postu prezidenta Srbska to meno verejnosti oznámi v piatok po obede alebo v sobotu ráno. Výber mandatára prebehol v súlade s ústavou Srbska a jeho meno by malo byť zverejnené do 48 hodín. Na účasť v programe Môj prvý plat sa zatiaľ prihlásilo 255 zamestnávateľov, ktorí ponúkajú 385 pracovných pozícií pre spolu 678 kandidátov, vyhlásili pre Tanjug z Národnej služby zamestnávania. Program Môj prvý plat pozostáva z viacerých fáz a momentálne je otvorená výzva, aby sa zamestnávateľia prihlasovali a ponúkli miesto mladým nezamestnaným. Táto výzva je pre nich otvorená do 22. septembra. Obec Stará Pazova má podpísané dohody s viacerými partnerskými mestami o vzájomnej družbe. Jedným z takých miest je aj Púchov na Slovensku. Spolupráca medzi týmito dvoma mestami sa datuje od roku 1977, aj keď oficiálne dohoda bola podpísaná neskôr a týka sa oblasti kultúry, hospodárstva či športu. V Púchove sa pred pár dňami konal 23. ročník podujatia Púchovský jarmok, na ktoré bola pozvaná aj delegácia obce Stará Pazova a miestneho spoločenstva Stará Pazova. Ako povedal výborník zhromaždenia obce Stará Pazova Aleksandr Bako, na jarmoku medzi početnými predajnými a výstavnými stánkami bol aj stánok Starej Pazovy, kde sa varila polievka, a výťažok z predaja bol venovaný na prevádzku špeciálnej materskej školy v Púchove. V čele kuchárskeho tímu bol predseda rady miestneho spoločenstva Boris Babík. Okrem zábavy na jarmoku, delegácia zo Starej Pazovy sa stretla aj s primátorkou mesta Púchov Katarínou Henekovou, kde hovorili o ďalších možnostiach zveľadenia spolupráce a zúčastnili sa aj na slávnostnom otvorení amfiteátra Ilonka. Na jarmoku sa v úvodnej oficiálnej časti prihovoril Aleksandr Bako, ktorý prítomným odovzdal srdečné pozdravy od predsedu obce Stará Pazova Ďordeho Radinoviča. Riaditeľka Republikového fondu zdravotného poistenia Sáňa Radojevičová-Škodričová oznámila, že štát zadovážil najkvalitnejšiu vakcínu proti sezónnej chrípke, ktorá by mala byť do našej krajiny doručená do 1. októbra. Srbsko zaplatilo francúzskemu výrobcovi za vyše 373 tisíc dávok. Určité kategórie obyvateľstva, ako sú napríklad osoby nad 65 rokov alebo tehotné ženy, môžu vakcínu dostať zdarma. V Srbsku sa od budúceho roka vo všetkých pôrodniciach bude robiť tzv. Screening na spinálnu svalovú atrofiu, čo znamená, že už 4 zriedkavé ochorenia budú spadať pod povinný screening vo všetkých pôrodniciach, povedala riaditeľka Republikového fondu zdravotného poistenia Sáňa Radojevičová-Škodričová. Pripomenula, že od júna minulého roka sa novorodeným deťom na účet štátu v každej pôrodnici povinne robiť screening pre 3 zriedkavé choroby, a to sú cystická fibróza, fenylketonúria a hypotyreóza. Daj krv a daruj život, to je slogan na transfúznom vozidle Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodiny, ktorý zaujme mnohých okoloidúcich, a žiadúce by bolo, aby sa aj zastavili a krv darovali. Dnes do obeda sa v Starej Pazove konala ďalšia z pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Občania zareagovali na výzvu Červeného kríža, pretože zásoby tejto drahocenej tekutiny sú na minime. Potrebné sú všetky krvné skupiny, momentálne najmä skupina A a 0 negatív. Dnešná akcia prebehla v poriadku, bez problémov, s dobrou odozvou spoluobčanov. Presný harmonogram programu, kde sa konajú akcie, sa nachádza na internetovej stránke Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny budidavalackrvi.com v záložke Plán akcií.
Nedávno bola dokončená druhá fáza prác v rámci rekonštrukcie rodného domu nášho hrdinu Janka Čmelíka. Kompletne bolo prerobené vnútro, vonkajšia fasáda s dverami a oknami, brána v prednej časti aj na dvore a dvor bol vydláždený tehlami. Projekt financoval pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s cirkevnými spoločenstvami a suma investície bola 2,5 milióna dinárov. Obec Stará Pazova podporila tento projekt sumou 0,5 milióna dinárov a turistická organizácia obce Stará Pazova sumou 130 000 dinárov. Stavba je pod ochranou štátu, preto všetko muselo ostať autentické a práce sa robili pod dohľadom podľa projektu Pamiatkového ústavu. Podľa slov riaditeľky turistickej organizácie Dragany Zoričovej Stanojkovičovej, rekonštrukcia bude pokračovať aj naďalej. Treba obnoviť ešte niektoré detaily, no dúfajú, že dvere domu Janka Čmelíka budú pre návštevníkov otvorené opäť od 1. septembra. Pozvánka pre deti na animované filmy, ktoré sa budú premietať vonku pod holým nebom, zajtra v Novej Pazove o 8:30 večer pred Domom kultúry, titul Zajačia akadémia, a v sobotu v Starej Pazove pred divadlom o 8:30 večer bude to film Jakari. Vstup je voľný pre všetkých záujemcov. Srbský tenista László Dere postúpil do štvrťfinále ATP turnaja série 250 v americkom meste Winston-Salem. V osemfinále porazil Austrálčana Jasona Kublera výsledkom 2-1. Dnes v noci zabojuje o postup do semifinále a súperom mu bude Francúz Richard Gasquet. Piatok polooblačno, prevaha slnka, oblačných intervalov menej. Teploty od minimálnych 17 po maximálnych 32 stupňov a čo sa týka vetra, slabúčko zafúka zo západnej strany. A ešte krátka informácia o meninových oslávencoch. Vo Vojvodine má dnes meniny Ľudovít, zajtra Samuel. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.